Moment prekvapenia. Kapitola 2. Ani nezbadala, kedy vošiel do kabiny Čviro. Bol to veľmi nízky muž chudej postavy, pripomínajúc vtáčika Čvirika so šibalskými očami. Nikto ho ani inak nevolal, mnohí ani nevedeli, aké je jeho pravé meno. Jaruška, pripravená na dnešnú zmenu? Samozrejme, Čvirko, ako inak, vždy pripravená, ako pionierka. Pionierka, tak dnes to ťaháme spolu, moja pionierka. Áno? Miro dnes nepríde? Keby len dnes. Ty si nepočula to novinku? Že už je zaradený na inú prevádzku ako budúci káder. Povýšili ho na zástupcu vedúceho prevádzky. Na pozinku. Čo? To fakt? No to vieš. Teraz je v móde kindermanagement. Otecko sa postaral. Miro mal iba priemyslovku. Rovnakú ako ona. No, ledva ňou preliezol. Otecko sa fakt postaral. Nenechal nič na náhode. Ona jeho výhodnú pracovnú ponuku ako odmenu za to, že sa nebude stretávať s jeho synom, neprijala. Urobil to dosť sofistikovane, aby Miro odišiel v ústrety svojej budúcej kariéry. Čo len mohol otcovi natárať? Ľudia si všeličo podomýšľajú, ale oni naozaj nič spolu nemali. Dokonca ani žiaden náznak či krok smerujúci k tomu, nikto z nich dvoch navonok ani len neprejavil. Iba sa spolu rozprávali. Určite to bol iba nejaký Mirov vzdor. Chcel nahnevať otca. Pomyslela si. Jarka, idem ešte pozrieť Edka. Dnes opäť prišiel do práce, však vieš, pozrel na ňu dôverne. Nech sa mu niečo nestane. Keď nemá rozum a nevie kedy dosť, v poslednom čase len slope a slope. Tak zatiaľ pá. Vedela, prečo jej to hovorí. Edo sa totiž o ňu zaujímal, keď ovdovela. Bol zarytým starým mladencom, ktorý ustavične frfľal, nikomu nedôveroval, ale k Jarke, k nej bol veľmi milý a pozorný. Pre ňu to bolo ťažké, keď jej Ivan zomrel. Zrútil sa jej svet. S Ivanom si vychutnávali život plným dúškom, ako by sa narodil iba pre ňu. Boli veľmi šťastní a zrazu bol preč. Autonehoda. Ona zostala zo dňa na deň sama s dcerami, kvôli ktorým hľadala neustálu silu, ako ísť ďalej. Myslela si, že už nikdy nestretne niekoho ako Ivan. Veľmi jej chýbal. A aj keď čas ubiehal, stále cítila silnú bolesť pri srdci. Ešte stále ju prepadávali zachvaty plaču. Spočiatku ju každý ľutoval, vyjadroval podporu, ale potom ich už to postupne prestávalo baviť. Ako keby bola nejaká nepísaná hranica, že dnes ťa chápeme, tvoj žiaľ, tvoje utrpenie, máš na to právo, ale zajtra už musíš byť silná a otočiť list. Kiež by to šlo tak ľahko. Striať zo seba, čo človeka ťaží, lebo život má ísť ďalej. Vraj čas pomáha, ale ak nie, alebo strašne pomaly, čo potom? Možno je to úmerné aj tomu, ako dlho a ako intenzívne boli spolu šťastní. Čím človek menej miluje, aspoň menej bolí, keď daného človeka stratí. Aby sa nezbláznila svojou bolesťou, rozprávala svoje pocity nahlas. V práci boli aj tak ako jedna veľká rodina. Každý o každom takmer všetko vedel, veď trávili spolu viac času v práci ako s vlastnou rodinou. Vlastne vedeli o sebe až príliš veľa. A s Edom strávila času najviac. Bol najbližšie k jej kabine. Spieval jej do uška milé pesničky a raz jej dokonca povedal, že kvôli nej by si dal urobiť aj zuby. Veľmi ju to rozosmialo, pretože mal vpredu iba jeden zub a keď sa smial, snažil sa stiskať pery, aby si to ľudia nevšímali. Cítila, že sa mu veľmi páči, ale z jej strany to bolo skôr také priateľské,
také ľudské. Edo neskôr tiež začal mať plné zuby jej pocitov a potom sa zjavil Miro. Mladučký, veselý, čarovný chlapec, ktorý jej vedel spraviť náladu či priviesť na iné myšlienky. Počúvať ju celé hodiny a ona jeho. Pritom im práca šla od ruky a zmenila sa v harmóniu a niečo veľmi príjemné a veselé. Nečakala, že ju to tak pohltí, veď je medzi nimi 14-ročný vekový rozdiel. Zľakla sa toho zistenia, že k nemu niečo cíti, ale nestačila si to ani len poriadne uvedomiť a už sa stal ten incident s jeho otcom. Teraz je Miro preč. Chýba jej. Ale musí to vydržať, kým sa ten cit otupí, lebo to fakt nemá cenu, žiadnu budúcnosť a hlavne ona je tá, čo ťaha za kratší koniec a od ktorej sa očakáva, že bude mať viac rozumu. Vošla do umývarky. Zrazu zbadala v zrkadle Eda. Usmiala sa na ňo. Myslela si, že len tak nazrel do ich ženského kráľovstva. Ale zrazu vytiahol kľúče a zamkynal dvere. Čo tu robíš, Edo? Prekvapene sa spýtala. Chcem sa s tebou vážne porozprávať. Ale prečo zamykáš? Ty to nevieš? Chcem teba. Zacítila alkoholový opar. Keď si bola vydatá, tak som to chápal, tvoje správanie. Ale teraz? Jara sa postavila ku dverám, chytila kľúčku. Otvor tie dvere, neblbni. Prečo, bojíš sa ma? Budú reči, že tu niečo robíme. No a čo? Nech si myslia, budem iba rád. Že sa mi páči a že ťa dlho už chcem. Stačí, ak budeš chcieť aj ty a ja ti naozaj splním všetko, na čo si pomyslíš. Plietol sa mu jazyk, snažil sa artikulovať a dívať sa jej do očí. Silno jej stiskal zápestie, až cítila bolesť. Ja viem, Edo, veľmi si to vážim, ale ja nemôžem. Pochop. Pusť ma. Sa nerob. Povedz mi rovno do očí, že ti nie som dosť dobrý. Myslíš, že som slepý a nevidím, že si celá preč z toho mladého? Prestaň, sme iba priatelia, kolegovia. Keci. Priateľstvo medzi mužou a ženou neexistuje. To sú také sladké rečičky. A ja sa mu čudujem. Veď je mladý prachačík, tak nech si nájde mladú babu, ktorá nemá deti. Veď čo, ja ti to poviem v oči, čo ti nikto nepovie. Ja ti to poviem. Veď čo myslíš, dokedy budeš ešte k svetu? Dávam ti pár rokov a vyzerať jak jeho mater. Čo ste sa všetci zbláznili? Schmatol ju za pás a chcel ju boskať, ale bránila sa. Nedám ťa mu, nemáš šancu, pochop, že si chce užiť a potom ťa peknou to kopne. Pust ma, cítim z teba alkohol. Budem kričať, nechaj ma, počuješ? Jeho zovretie však bolo pevné. No čo je, nemáš šancu. Už mám toho čakania dosť. Nechám si te vziať toho sopliaka. Pusť ma! Snažila sa vymaniť z jeho zovretia, ale nevedela ani pohnúť jeho svalnatými silnými rukami. Edo, ja ťa nechcem, tak ma pusť! Povedala mu to tak priamo, nervózne a presvedčivo, že na chvíľu ho to zarazilo. V tom využila moment prekvapenia a vyšmykla sa mu. Edo ju však smatol odzadu, jednou v rukou jej zovral obe ruky a druhou jej začal strhávať tričko. Začala zdesene volať o pomoc. Keď kolegovia začali bušiť do dverí z druhej strany, pustil ju. Kľakol si na kolená a rozplakal sa ako dieťa. Jarka si napravila tričko na jej chvejúcom sa tele. Zacítila, ako ju štípe podráždená pokožka pri krku od zarezaného trička, keď jej ho silou ťahal dole. Keď však zbadala Eda na zemi, ako zúfalo plače, prišlo jej ho zrazu ľúto. Kolegom, vykrikujúc poza dverí, oznámila,
že je všetko v poriadku, že už je dobré. Započula Čvirikov hlas. Isto, Jarka, nič sa ti nestalo? Čvirko, som v poriadku, v pohode. Edo sa jej odvtedy bál pozrieť do očí. Vyhýbal sa jej. Ale čomu sa nevyhol, boli pletky. Vďaka čomu bol tiež zavolaný na pohovor k vedúcemu. Po tomto incidente sa v Jarke čosi zlomilo. Mala chuť odísť niekam preč a tak sa rozhodla ponuku Mirovho otca na nové pracovné miesto predsa len